Usporiadanie zlomkov. Príklad 1. Usporiadajte zlomky 7 štvrtín, 5 polovíc, 8 tretín a 19 devätín zostupne. Ak chceme zlomky porovnávať alebo usporiadať, musíme ich upraviť na spoločného menovateľa. Hľadať spoločného menovateľa znamená hľadať najmenší spoločný násobok. Musíme sa teda pozrieť na rozklady našich menovateľov 4, 2, 3 a 9. Rozklad čísla 4 je 2x2, rozklad dvojky je iba dvojka, rozklad trojky je iba trojka a rozklad deviatky je 3x3. Pozrieme sa, čo majú tieto naše čísla v rozklade rovnaké. Je to 1 dvojka a 1 trojka. Najmenší spoločný násobok, teda čísel 4, 2, 3 a 9 je 1 dvojka, 1 trojka a k ním prinásobíme všetky prvky, ktoré ostali, a teda ešte 1 dvojka a ešte 1 trojka. Najmenší spoločný násobok, teda menovateľov 4, 2, 3 a 9 je 36. Teraz sa budeme snažiť všetky zlomky upraviť tak, aby mali v menovateľi 36. To znamená, že zlomok 7 štvrtín budeme násobiť číslom 9, aby sme v menovateľi dostali 36. Zlomok 5 polovíc rozšírime a teda násobíme čitateľa a menovateľa číslom 18, takisto aby sme mali v menovateľi 36. Ďalší zlomok 8 tretín rozšírime a teda budeme násobiť čitateľa a menovateľa 12, takisto aby nám v menovateľi vyšlo 36. A posledný zlomok 19 devätín rozšírime a teda násobíme čitateľa a menovateľa 4, takisto preto, aby nám v menovateľi vyšlo 36. Zlomky si upravíme. Prvý zlomok nám vyjde 63/36, druhý 90/36, tretí 96/36 a posledný 76/36. Našou úlohou je tieto zlomky zoradiť zostupne, to znamená od najväčšieho po najmenší zlomok. Najväčší z týchto zlomkov je 96/36, takže dáme tam znamienko nerovnosti, je väčší ako, ďalší v poradí je 90/36, je väčší ako, ďalší v poradí je 76/36, je väčší ako, posledný zlomok je 63/36.